Nazdar tady na kaši a jsme na Ivě v Delta Army budce, kde mají spoustu novinek a máme tady s sebou Marka, čus, který nám tady dneska poví, co tady všechno letos mají. Tak ako prvé, na prvom regáli sa nachádza ProArms Spark MK3 v rôznych dĺžkových variáciách od 10 až po 16. Je to cenovo trošku drahšia zbraň, ale ponúka hneď out of box, full upgrade. Je to CNC, obrábaný hliník. Ako druhé, to sú také beginners, tak pre tých takých začiatočníkov. Cenovo dostupné, pomer cena, kvalita, výkon veľmi dobré. Čarliny pohybujú sa okolo 140 €, toto je alfa, čiže full metal, ako to poznáte, okolo tých 220-230 €. Ďalej toto sú čisto len Eagle modely s M-lockovým predpažbím, v rôznych variáciách carbon. Ale ten je moc pěkný, teda musím říct, Polymer, ten carbon se mi hodně líbí. Oliva, tam dole takisto carbon. Tady koukám, že máte HPAčko nově. Áno, máme kolaboráciu s Gateom, takže Poliaci, je tam Gate Pulsar D2, čiže dual solenoid. Tak na tomto regáli sa nachádzajú freje, rôzne dĺžky od 21 po 24, teraz spomínaná 25 nová s hexagon predpažbím. Každá freja má 3 farebné variácie. A koukal jsem, že máte novinky ve Frey. Áno. A o nich si povíme na separátním shortu, každopádně na to se těšte. A ještě koukám, že tady máte Eagle BB. Tak, správne. Tu sú spomínané Eagle BBs. Chceli sme spraviť taký kompromis pomer cena výkon. To znamená, že nie je to žiadny prémiový produkt, ale ako poznáte tie klasické naše čierne sáčky, tie sú vyrábané v Číne, teraz sme prešli na Tajvan, tieto sú vyrábané na Tajvane. To znamená, že už sa to približuje trochu tým Diamondom, tým zeleným, ako to poznáte. S tým, že je tam lepšie precízne spracovanie, ale cena zostáva prakticky takmer nezmenená oproti tým starým čiernym. Tak moc pěkný. A ještě v neposlední řadě tady koukám, že máte zase Glocky. Nějaký novinky v tom, nebo klasika stará? Tak, je to druhá generácia, čiže ten handling je tu trošku iný. Design sme si navrhli sami. 3 rôzne farebné variácie, 6 rôznych záverov. To zostalo pôvodné z prvej série s tým, že počuli sme veľa feedbackov, aj dobrých, aj zlých na tú prvú generáciu. Niektoré mali problémy s tesnením, to sme fixli, je to napravené. Ja s chalanmi, keď prídu zbrane, automaticky rozoberáme, prerábame, čiže je to fixnuté. Priblížili sme sa na jedno filnutie zásobníku plynom, 4,5 až 5 zásobníků guličiek vystrelených. Moc hezký. A pak jsou tady ještě novinky ohledně stribogů, každopádně ty si taky necháme na separátní short. Já ti moc děkuju za uvedení a s váma se těším na další shorty, těšte se na to.